Budúci smer jazdy nahor. Ríšo, vládzeš ešte? Ale som ho zahrál, som dosť mal, mohol by nejaký bunker alebo niečo. Zatiaľ to zle zorganizované. No do ruky nejaké pivo, vieš, niečo. Dúfam, že na alko myslíš. No jasne, že na alko. No to si nemáš vyňať od mňa ináč. To čo znamená? No nezaberá, keď urobím páku na pedál, tam sa mal akože aktivovať a dať vyšší výkon. Ale môže to byť tým, že keď používam akože ľahšie prevody, tak on sa nemusí aktivovať, vieš, lebo ináč, čo som ináč posielal, čiže ten Bosch 5. generácia motor, neviem, či si to čítal, ako má featurey nové. Ja aj Bož som nečítal. Ja Bož nemám, takže ma to až tak nezajíma, tieto technické veci. Ale semafor, to zastavil auta, alebo... Mňa momentálne trápi, akurát tam má baterka zase na bicykli. Už som rozmýšľal, že rozoberiem starú, čo mám, na kolobežku, ktorú som nepoužil, lebo by tam... No, hej, z toho by som mal 2 alebo 3. No podľa toho, že akú kapacitu by som chcel. Ale asi objednám z Číny púzdro na rám a dám to tam, že externú baterku, lebo tú elektroniku na prepojenie mám. Úplne nová baterka by asi bola dosť drahá, čo? Ale vieš čo, predávali ju za celkom relatívne dobrú cenu, lebo nová stojí 600 a boli voľaké Alzadni a vtedy ju mali za 250. Čo sa ešte dá akože akceptovať? On 2 kg eurá. Koľko? 200 niečo? Neviem, či na 250, nepamätám si presne cenu. Prví odpadlíci. No. Lebo už tempo, vieš, už ide závodné tempo. Dúfam, keby dáčo, tak mi dosvedčíš, hej, že idem bez motora. Aha. Lebo už som to mal aj rozobraté a dole, čo mám kontroler, tak mi tam vojde, aspoň si myslím, že som to dobre to tam strčil, že to... No, tá elektronika na pripojenie 2 baterok. Aha. Že aby si vedel pripojiť rôzne kapacity, aby to bolo relatívne bezpečné. No a tie diody nie sú najlacnejšie, lebo... Asi dobre, že by sme sa došli s kolobežkami. To by bol taký fém. Kokus. To nikto není, vieš? Nie sú žiadny, som si nevšimol. Ne, žiadny. Jeden jediný. Akože... Šaumka by to nedala, lebo na stanici tu mám 5 km a potom dám už len 35. Ale ne, že by som došiel na tom drákovi, kedy fungoval. Ako to si oné na srdke. Takže aby som bol schopný dojsť. Dobre, neprebehnem. Dobre, to paráda. Teraz budeme mať plné oči prachu. Ja fakt budeme takto spokojní. No vidíš, tu už mali byť fanšikovia takto popri ceste a povzbudzovať, podávať vodu, pivo. Nealkoholické. Áno, nealkoholické samozrejme. A my ideme pekne do Karpát. Išla. Tak ideme skoro 50, teda nejdeme 50 minút, ale 50 minút od štartu.
plánovaného. Prešli sme len 7 km ledva. Tak pokiaľ sa to nerozbehne, tak to vyzerá aspoň na 5 hodín tá jazda. Na posledný vlak. Pôjdeme nočakom. Vole. Čo ťa začína? Ten torný snímač sa mi vôbec nezapína, aj keď dám. To dojebal v servise. A to išlo, ale... A nedá sa to voľako menu iba nastaviť voľako? To môže byť aj tým, ale ešte. To musíme pozrieť. A vygoogliť, ako bož motor. Torný snímač. To mi to extrémne akože nevadí, ale to je taký čudné, no. To je auto. Môžeme ísť. To je zadný papír. To je jak pacho. Fuj chčanky. Jaký kamikaze? Zvedavý, koľko sa tu vydrbe. To bude jedna kolóna, keď pôjdu všetci naraz. No, tomu ver. To ukazuje rovno. No nie, že ja budem tlačiť. Dobrá správa, 10 km do cieľa a viac menej dole kopcom. Dobrá správa, bude tam cigánska. Hudba. Cigánska hudba? Či cigánska, či jarká hudba? Je to pivo, ale rýchlo nebo to ide. Když sa tady hone na to hore, Aha. to cítiš ten bike, ty jak svinia. Som hľadal vyšiel, ty tam na druhom najľahšom, ty co. Aha. To vôbec nepoužívam.
má šancu byť v prvej peťke. To nie je veľa. Tam máme pozerali, tam bola skupina hneď, jak už to bola rovina. No, Stáli takí na mňa kúkali, veď ja. hej, Lenže si zabudol zapnúť baterku, ne? dobre ideš, ty to budeš teba ešte normálne. Keď chodíš so mnou do Karpátov ešte na normálnu bajku človeče. No, už ma vidíš. Neboj, trebalinka. Jama. Hej. Pivo, ale nosí to teda pivo, toto trošku energie. To čo sa nedáš pivo? Môžem to dať. Bude stačiť? No, potom neskôr. Poď na tebe, normálne, nehabi sa. Pozri, aké zadrbané. Koľko ja tiež mám úplne prevody, všetko celé špinavé, úplne všetko je žlté. Si vieš, čo to je, aká farba. Tak máme pomaly 4 km. Aha. Súčasť ešte golfovej ihriska? Tento to jazero? No aj tam píšu, že predaj ryb, tak neviem. A podľa mňa je veľký rybník. Dobre, to majú urobené. Zatiaľ, hej, uvidíme, kde to skončí. Či to skončí v poli, alebo tá cesta pôjde až do mesta. Ja keď sme išli do Senca z Maďarbélu, že tu tam skončila tá cyklocesta v poli, pamätáš, či ne?